rámci programu Zelená škola. Viete, že sme sa zapojili od minulého roka do programu Zelená škola a máme v rámci neho teraz v tomto prvom našom dvojročnom hodnotiacom období tému Zelená ochrana prírody. No a jednou z rôznych aktivít alebo programov, ktoré v rámci tohto programového obdobia vám prinášame, sú aj besedy s odborníkmi rôznymi, ktorí sa zaoberajú prírodou, jej skúmaním, jej ochranou. A rada by som vám predstavila Rastę Dobrovodského, filmára, ktorý natočil okrem iného aj trojicu veľmi úspešných filmov o našej Poľane. Mohli ste ich vidieť aj v telke. No a Rastě je tu dnes preto, aby vám porozprával, ako sa také filmy točia, ako sa chodí do prírody, čo všetko na tej našej Poľane vlastne môžete vidieť, stretnúť, zažiť a ako sa k tomu treba správať, prečo je dôležité, aby sme to chránili. Ako som vám hovorila, pripomínam, vidím, že pera, papiere tu máte, tak vlastne vašou úlohou je zapamätať si a potom tieto informácie sprostredkovať deťom z nižších ročníkov. Takže nie je to len taká zábava pre vás, je to naozaj vzdelávacia aktivita. No a vlastne raz to teda vám bude rozprávať, kde sa vám budú pýtať a ja vám prajem všetkým príjemný zážitok a aby ste sa dozvedeli niečo nové, niečo zaujímavé. No, takže, keď sa mám pýtať, tak sa budem pýtať. Spýtam sa najskôr vás, teda, keď sme v tej zelenej škole a budeme sa baviť o prírode ako takej, tak je tu niekto z vás, ktorý bol s nami už na nejakej exkluzii, čo sme robili, asi nie, boli na Poľane. Čiže niektorí už viete. Na tých miestach, kde sme boli, tak pán Dobrovodský aj na tých miestach teda točí dokumentárne filmy. Videli ste v telke dokumentárny film o Poľane, nejaký, ten názov o vlkoch, čo bolo o medveďoch a podobne. Nevideli ste? Ja vám teda pustím jednu ukážku, aby sme začali tou ukážkou a možno všetko si spomeniete. V samom srdci pradávnej sopky medzi nekonečnými lesmi a horskými poliankami sa odohrávajú príbehy, písané pazúrmi a tesákmi. Dobre, čiže možno ste tento dokument videli v televízii, bežalo to na slovenskej televízii a tu je pán tvorca, ako som spomenul, že máte vynikajúcu príležitosť stretnúť sa a porozprávať sa s človekom, ktorý takéto dokumentárne filmy jednak tvorí a po druhé tú prírodu pozná tak dokonale, že tú zver dokáže natočiť vlastne buď z blízkosti alebo tou rôznou technikou, o ktorej si povieme, takže tá zver vlastne ho nespozoruje, hej, to všetko nám porozpráva. Čiže ak budete mať potom aj nejaké otázky, o čom sa tu budeme rozprávať, tak sa potom kľudne budete pýtať. Hej. Budeme tu 2 hodiny vlastne v tejto zostave, nie? Áno. Takže času na to bude dosť. Takže ja by som začal prvou otázkou. Rastě, tak vítajte u nás. A chcel by som sa teda spýtať, že ako si s tým začal? Prečo si vôbec začal chodiť do prírody? Lebo asi od začiatku si nechcel byť filmárom, alebo ako to vzniklo? Tak nikto nevie, čím chce byť na začiatku. To je také. Ja som sa teda ja neviem čo, ale synovia moji smetiarom a neviem, kozmonautom. No, my sme bývali na takých hlasoch, tam nechodili smetiari, takže som k tomu nemal možnosť pričuchnúť. ale televíziu sme mali doma a videl som rôzne prírodopisné filmy z Afriky, z Aliašky a podobne. Vždy ma to fascinovalo tie zvieratá. A keď už som treba odišiel na strednú školu, tak som začínal tak nejak premýšľať, že by som aj ja dačo odfotil v prírode, alebo postupom času už aj niečo nafilmoval, lebo tie filmy boli akoby taká naozaj pre mňa taká hviezdna výšina. A postupne my sme s bratom dvaja takí nadšenci, vlastne sme chodili stále do lesa spolu a poznávali sme tie lesy. Najskôr sme tak akoby len pozorovali, ale potom sme už začali dokumentovať. A je to taký vlastne náš koníček celoživotný, ja to robím už viac ako 35 rokov, ale naozaj na takej amatérskej úrovni, a nie som profesionálny filmár, hoci to tak možno trošku prezentuje. A ja mám ešte ďalšie 2 práce, ktoré akoby sú mojou hlavnou náplňou. Každopádne aj to, že poznám všetky zvyky zvierat, nie je tak úplne pravda, ja sa tiež učím celý život.
vlastne s tou prírodou nejak vychádzať a stále ma prekvapujú nové a nové veci, ktoré človek objavuje tým, že je pozorný, že niekde proste dlho sedím, čakám, pozerám a číham a dozviem sa práve do života tých zvierat o mnoho viacej, než by som treba si to niekde prečítal alebo pozeral nejaký. Toto je typický príklad inak práve vývoja od amatéra k profesionálovi, že čím je väčší profesionál, tak tým viac tvrdí, že to nepozná, teda, že stále má čo zisťovať, lebo ten, čo začína, tak práve vtedy sa tvári, že jasne všetko vie, on vie, ako sa to robí, hej, a práve potom, čím viacej človek to dokáže a vie, tak tým potom má taký pocit, že ešte stále je kopec vecí, čo treba zisťovať práve preto, lebo sa o tých konkrétnych zvieratách, o tej prírode viacej dozvedá, hej, a zisťuje, že ako tá príroda funguje. Možno opäť sa vás pýtam, že zvyknete si vy točiť, keď idete do prírody nejaké kvietky alebo zvieratá na mobil, alebo fotíte si? Čisto fotíte, že vás to baví, alebo prečo to fotíte? Pekné, hej, čiže kvôli tej kráse, dáme tomu nejaké kvietky, alebo pekná príroda, alebo prostredie, panoráma. Čo vás zaujíma na tom? Čo si odfotíte tak najčastejšie? Kto fotí výhľad? Kto fotí? A kto fotí detaily, kvetinky a tak? Hrybiky? Dobre, takže ja by som sa možno spýtal, že ako teda možno začať s tou technikou, že takíto nadšenci, ktorí chodia do prírody, že či postačuje nejaký mobil na tú techniku, teda na to fotenie, alebo čo k tomu potrebuješ, vieš, keď chceš začať s tým, lebo bežný turista si odfotí teda na mobil, hej, to stačí, a potom možno, že tú fotku si nikdy ani nepozrieš. Čo ty používaš, alebo ako si ty začal, nám povedz? Ja som začal ešte za minulého režimu, kedy boli dosť obmedzené možnosti nejaké techniky, takže sa tu predávali také tie, fotopuška sa tomu hovorilo, Zenit, to malo takú pažbičku, možno si to pamätáš, možno si to niekedy videl. Tak sme s tým niekedy odfotili nejakú srnku, ale tu sme len my vedeli, kde na tej fotke, alebo to bola taká malá myška, že strašné. No a potom už postupne prichádzali možnosti aj kúpiť nejakú menšiu kameru. A niekedy na tej technike ani toľko nezáleží, ako na tom, ako je človek vytrvalý, ako sa dokáže priblížiť k tomu zvieratu a urobiť ho zblízka. Nie je umenie proste natočiť zviera, ktoré je niekde 500 metrov na lúke a pasie sa, vystúpiť z auta a urobiť nejaký obrázok. Oveľa krajšie je to proste toho vyčíhať, počkať si na ňo a urobiť to naozaj pekne zblízka. Takže keď chcete začať, kľudne točte mobilom alebo robte si fotky, je to naozaj dobrá cesta k tomu, jak tie zvieratá a prírodu všeobecne spoznávať a nejak lepšie sa do toho dostávať. No a keď by ste postupne chceli sa zdokonalovať, tak dnes vlastne tá škála techniky veľmi pestrá, od cenovo dostupných vecí až po naozaj veľkú techniku. Ja už dnes vlastne ťahám dosť ťažké veci do lesa, pretože už som sa tak nejak prepracoval k tým, povedzme, najlepším veciam, ktoré na tú prírodu sú a musím povedať, že ja som teraz už 10 dní hore na Poláne, som zišiel, som aj taký trochu neupravený. Stiahli z terénu akurát? A vrátim sa tam po obede zase nazad. Musím sa pochváliť, že dnes ráno som videl vlka po spuste mesiacov na Poláne. Je to naozaj úžasný pocit. Videl som ho 10 sekúnd, ale mám to stále pred sebou a nejaký záver z toho vznikol. Tak ak by ste niekto chcel skúsiť, koľko ťahám na pleciach techniky, tak môžete zdvihnúť ten bátoh, chlapci, keď máte... No, to chce vyskúšať, že také minimum techniky, áno, ideš? Tento asi. Tento veľký. Či ktorý? Je to odpopreté o... Prečo ten rúbsak väčší ako ten? Ja to asi vypadám. Počkaj, aby ti nesekol, lebo mne je zgodné. Ak budeš vypadovať, tak poď potom sem dobre. Tu môžeme... Tu mám nosičak, ktorý je samozrejme.
Tam ešte chýba jedno pitie. No takže ak to máš, môžeš nám aj hovoriť, že čo momentálne vyťahuješ, na čo to slúži? Slúži, aby mi bolo teplo. Mám nejakú ponožku na sedenie, keď sedím v tom. A potom ja vám to asi napadá ihličie som. Ja som fakt to nevybavoval. To je taký ten prírodný efekt. Potom mám rôzne objektívy. Ešte mám jeden veľký objektív. A to najťažšie, šperka ku kamere. To najťažšie je vlastne hlava na stativ, je to nožičky, ktorá váži. Ale je to také ťažké železo. To vyzerá ako také malé čerpadlo na bazén. A prečo vlastne používaš takú ťažkú techniku? Lebo momentálne natáčam na statíve, ktorý má malú hlavu, malé nožičky. A prečo teda máš ty takúto veľkú a ťažkú techniku? Oplatí sa to vláčiť do hory takéto ťažké veci? Je to z toho dôvodu, keď človek sleduje nejaké zviera v pohybe a chce urobiť plynulý záber, tak s tým ľahkým statívom to neurobíš. Čiže s tým malým statívom bude záber roztrasený a nekvalitný, trhavý a s týmto veľkým vlastne to bude stabilné. Presne tak, takže už ja som tiež mal možnosť zobrať nejakú ľahšiu variantu, ale keď vidím tie výsledky, proste je to také akoby slabšie. No. Druhá vec je vlastne, pokiaľ chcete veľmi pekne si to zviera prehľadnúť alebo vidieť ho v peknom, veľkom zblízka, tak je dôležité mať aj objektív na to správne, taký, ktorým ho pritiahneš trošku a pomôžeš. Viete, čo je objektív, hej? Viete, o čom sa rozprávame? A teda tú kameru poskladám, aby ste mali predstavu. Tak tu už je naozaj technika riadna. Daj to skladať tu, aby si boli v závere. Ešte nebudem to dávať na ten statív, lebo tam to asi spadne. Nie, tam Takže je to veľký rozdiel mať mobil asi a takúto techniku, čo sa týka aj mobilnosti. Teraz je práve obdobie, kedy v lesoch prebieha jelená, to je také najkrajšie obdobie z roka. Čo sa týka atraktivity, tak ja tiež za nimi trocha behám a hľadám ich v lese. Určite vy ste tu z Podpolania počuli každý, ako jelen ručí v noci niekde v lese. Niekedy, kto prvýkrát alebo kto začína chodiť do tej prírody a začne počúvať tie zvuky, tak netušíte, alebo máte iné predstavy, že čo sú to za zvieratá. Lebo v nejakých rozprávkach alebo filmoch nie sú bežne tie zvuky natočené a napríklad, keď breše srnec, viete o tom, že srnec breše? Normálne podobne ako pes. A viete o tom, že podobne breše aj líška? Len oveľa desivejšie, taký zvláštny zvuk. Čiže to sú zvuky, ktoré častokrát nepočujete a idete do prírody s tým, že neviete, čo to je, postupne to začnete spoznávať. A ako si sa ty vlastne priblížil k tým zvieratám? Lebo ak idem do prírody a chcem natočiť takúto ruju, tak viem, že keď idem k tomu, k tým zvieratám, tak jelene majú tie ušnice obrovské. Oni skrátka počujú aj cítia. Videli sme tam ten jelen tým ňufákom dosť pohyboval, to bolo asi klemovanie, ale on nás cíti. A ako sa ty priblížiš k ním, že ťa nevnímajú? Toto správne hovorí, že je to jedna z vecí, ktorú musí človek vždy sledovať, aby ho to zviera nezacítilo. Ja mám takú detskú vec so sebou vždy vo vrecku bundy. A aby som vedel, odkiaľ fúka vietor, tak urobím takúto hlúposť.
tu nefúka žiaden, takže padajú dole, ale keby si fúkol, tak vidím, ktorý je smer vetra. Takže mám veľkú spotrebu bublifúkov dosť. Čiže vlastne ty zistíš aj ten jemnúčky Vánok, ktorý to zviera teda citlivo vníma. A aj keď sa nám zdá, že ten vietor nie je veľký, alebo že je bez vetrie, tak napriek tomu stále fúka tam vonka. Samozrejme nepoužívam nejaké voňavky, alebo proste sa nejak moc neparfémujem, respektíve vôbec, keď idem do lesa. A čo je dôležité ešte, aby ťa nevideli, zvieratá majú veľmi dobrý zrak, takže človek musí byť schovaný. Ja veľmi často používam práve tieto maskovacie siete, ktoré natiahnem niekde na vetvičky, dám tu takto dieru, kadiaľ prestrčím ten objektív a ono to má ten 3D efekt, že vlastne zviera ťa v tom nevidí, pokiaľ tam veľmi sa nehýbeš. Dôležité sú aj úplne akože detailné veci, treba keď ja mám ruku vystrčenú, tak potrebujem mať špeciálne rukavice, ktoré vlastne tiež schovajú tú bielú kožu, aby som vedel s nimi ovládať kameru. A na niektoré veci je dôležité proste urobiť si úplne fotokryt. Ja väčšinou ho používam, keď točím nejaké vtáčiky, niekde pri hniezde, tak si postavím takýto fotokryt. Je to vlastne stan, ktorý sa jednoducho rozloží v podstate sám. Na objektív. A som preč. No a do toho samozrejme musíš skryť celú tú svoju techniku a tu tam pristrčíme objektív a človek môže vlastne veľmi ukrytý na takých. no, len teraz keď vidím toto, tak mi napadlo, že ty to nemôžeš vlastne stávať tesne pred tým, ako ideš fotiť. A musíš to s nejakým predstihom, ako zhruba chodíš s predstihom na nejaké miesto, ktoré chceš? Väčšinou to tam je už jeden deň predtým a ešte... Deň predtým si v tomto fotokryte skrytý? Ja nie, ale ten kryt je tam, aby si to zvieratá zaviseli. Ešte nám to nahážem treba z nejaké siete, alebo trávu, alebo vetvičky. A dosť často prídu, veľakrát sa mi stalo, že prišli hubári až k tomu a úplne sa lakli, keď to zbadali, čo to vlastne je v tej prírode. Takže ten pak je jedna z vecí, ktorú musí človek sledovať. A v druhom pohľade vlastne zase tie zraky tých zvierat. Vtáky napríklad majú extrémne dobrý zrak, oni sa spozorujú, obzvlášť keď čakáš niekde pri nejakom hniezde, že krmia mláďatá, tak to je aj z pohľadu toho, že ich človek nechce rušiť, tak nedám im vedieť, že tam som a som úplne schovaný. Je nejaké zviera, keďže my sme začiatočníci, amatéri, ktoré by sme mohli natočiť tak, že by nás najmenej ignorovalo a dovolilo by nám prísť k sebe, že čím začať vlastne, akými zvieratami začať, alebo čím si ty začínal? Mňa fascinovali tie veľké zvieratá, ako sú jelene a podobne, ale veľmi pekné treba z ježka natočiť, alebo veveričku niekde. Tam mám veveričky, myslím, že sme tam niečo vybrali. Veveričky poznáte určite aj z mestských parkov a sú tam máme veverice aj tu po týchto našich stromoch. Tu v okolí školy, takže je možné ich natočiť. Minule sme tu natočili vevericu, ktorá ohlodávala kost. Nepotrebujú. Toto je u tých veverice zvláštne, že vlastne ľudia dosť často berú z lesa parohy, keď jelene postrácajú. Ale tie parohy by mali vlastne tú svoju úlohu v tom lese zohrať až do svojho rozpadu a konca. Ja som veľakrát videl vevericu, ktorá odhríza takto parohy jelení. Alebo myšky drobné lesné hlodavce sú na tom doslova závislé, ktoré potrebujú práve ten vápnik z toho parohu, alebo aj z kosti. No kosti tam tak veľa nie, ale... My sme našli, hej, tá veverica pravdepodobne blízko školskej jedálne našla niekde vyhodenú kost, tak si ju dotiahla tuto na ten smrek, tu pred vchod a tam ju hrízla na tom smreku. No, čiže nebolo to nič podivné, ale bolo to vlastne normálne správanie tej veverice. Tak asi každý viete, čím sa živia veverice, že sú to vlastne hlodavce, ktoré hlodajú aj tie kosti, ale hlodajú väčšinou semena stromov, či sú to šušky ihličnatých stromov, alebo rôzne semienka javorov, oriešky majú veľmi radi. Tak si pustíme krátky.
Je to so zvukom? No, toto je, asi nie, toto je veverička na javore, ktorá oberá vlastne javor mliečný, tie semienka, to sú také tie motýliky, ktoré padajú zo stromov, keď to dozrie. A keď taký strom nájde, tak sa ich tam dokáže sústrediť aj niekoľko, to na tom strome ich bolo vtedy možno 5, keď som to objavil. Je tých veveričiek a nie sú teritoriálne, znesú sa vedľa seba tie veverice? Oni sú. Akurát sú trošku zlodejky, lebo keď si nazbierajú tie oriešky, tak oni si ich zahrabávajú na zemi a vždy zo stromu nejaká sleduje tú druhu, kde sa tam oriešok zahrabe a on tam potom dlho nevydrží, že ho vyhrabe a prenesie si ho niekam inám. Tak často zabudnú, kde čo zahrabali a potom vyrastávajú takto nové stromky. No, veď presne, toto je veľmi dôležitá úloha tých zvierat v prírode, že rozširujú ten les a tie stromy ono na nové územia, presúvajú vlastne tie stromy do nových území. Čiže ak vám niekto povie, ale možno si nevedeli, že stromy tiež migrujú a to je vďaka tomu, že tie semienka sa prenášajú na ďalšiu, teda na dlhšej vzdialenosti. Čiže veverička môže v bezprostrednej blízkosti, ale potom máme vtáky a aj rôzne iné zvieratá, ktoré tie semená prenášajú vo svojej srsti, na kožuchu, v trúse a podobne, na veľké vzdialenosti. Ako je to s točením, s natáčaním úplne malých zvieratiek? Lebo máme tam pripravenú napríklad aj myšku. Ako točíš malú myšku? Mne to nejde do hlavy, lebo tiež keď prídem k nejakej myši, tak ona už vie, že tam idem a jednoducho zmizne. Ako si natočil tú myšku, ktorú si ukázal na chvíľu? No, našiel som, kde majú hniezdo, to je myška. Myška drobná, je to najmenší cicavec, ktorý žije vlastne u nás na Slovensku. Je to takáto maličká myšička, ktorú skoro v tej tráve alebo v kríku ani neuvidíte. A keď sa vám podarí nájsť, kde má hniezdo, ona jediná si stavia hniezda vlastne v poraste, buď v rákosi alebo na kríkoch. No a v tom blízkosti toho hniezda je možné na ňu počkať, že sa trošku schovaný a samozrejme s dobrým objektívom, aby ju človek pritiahol a videl. A je to veľmi zaujímavý tvor, pretože ona ako jediná vlastne používa k tomu šplhaniu po tých kríkoch svoj dlhý chvost, ona má chvostík dlhší ako svoje telo. A je to vlastne jej piatá končatina a dosť často sa na ten chvostík zavesí a zberá vlastne na tých kríkoch nejakých hmyz alebo semienka alebo kvierky. Čiže niečo podobné sme videli pri austrálskych kengurách, tá tiež využíva chvost na nejakú oporu alebo skrátka využíva k pohybu, balancuje s ním. Tak pustíme si teraz tú myšku, až potom si povieme zase viacej. To naozaj tak 2,5-3 cm malé zvieratko, to sa vám možno zdá veľké, ale v skutočnosti je to taký malý drobeček. Môžete vidieť práve, že s tým chvostíkom ona si pomáha udržať tú rovnováhu. To bolo na takom šipovom kríku práve hniezdo, a to hniezdo tu v tom videu úplne nemám, boli tam práve tam aj mladé. Tam vlastne vidíte tú mierku, keď viete, aký veľký je ten trň zhruba. Takže aká je tá myška malá. Videli ste niekto v lese už myšky lesné? Nie takové domáce, ktoré chodia do špajze, ale také tie lesné? No hlavne, keď idete niekde po lese a sa byť po tichu, tak počujete rôzny šuchot v kríkoch. Môžu to byť práve nejaké takéto hlodavce, ale môžu to byť aj vtáky, ktoré sú popod kríky. Lebo človeka to tiež vydesí troška, že myslí si, že nie je v lese s nikým, že je tam sám a zrazu zistí, že koľko malých tých drobných zvieratiek tam je. No tým pádom by sme sa mohli vrátiť, ale ešte tej technike, lebo vidím, že si to už rozbavil. Vlastne takúto malú myšku, keby si fotil s nejakým mobilom, musel by si byť tesne pri nej, aby si ju natočil v takejto veľkosti. Použil si túto techniku alebo niečo podobné? Ako si točil tú myšku? Alebo na čo slúži takáto technika obrovská? Lebo podľa mňa s tým dokážeš točiť s ním väzdia. S týmto áno, to je na veľké priblíženie z veľkej diaľky, ale tú myšku paradoxne som točil s týmto objektívom. Bol som
asi meter vzdialený do toho krytu, takže ona jej nevadí pach, alebo bol som schovaný a bol som práve... Čiže je to jedno z tých zvierat, že keď si v kľude v pokoji, tak sa dá natočiť ono v inde a prechádza sa po svojom okolí. Vlastne je proste obdobie, keď zberá potravu. A zrejme neodíde od hniezda, takže ju vyrušíš a odíde potom na 2 dny niekde preč. To je veľmi citlivé práve u tých hniezd. Ústa je takých fotografov, ktorí za každú cenu sú nejakú fotku, tak behajú treba aj veľoho medveďov, kde vlastne sa snažia vyfotiť nejaký exkluzívny záber, ale dosť často sa stane, že vlastne medvedica ujde aj z toho brloha a medveďa tam treba znecháva. Alebo ich napadne, že vlastne si sami spôsobia potom nejaké hlúpe kontakty a nedorozumenia. Pred prestávkou si hovoril, že tam niečo ukážeš, že čo funguje, že si sa pýtali, že čo funguje na medveďa niečo? Je schovací tvár, tak budú také šatky. Čo lepšie. Ale ja si myslím, že deti to budú poznať. Ja samozrejme to každému doporučujem, pokiaľ idete do lesa, tak si pozrite. Počúvajte, chlapci. Taký ten medvedí sprej, ktorý sa dá takto pripnúť na opasok alebo na batoh. A je to najlepšia obrana vlastne proti tomu, aby vám ten medveď nejak ublížil. Všetci máme trošku akoby z tých medveďov strach, je to prirodzené. Ja som sa tiež medveďov vždy bál a vždy mám pred nimi rešpekt, je to predsa len veľké zviera. Ale aj na vlastnej koži som zažil vlastne, že veľa nebezpečnejšie sú niektoré iné zákernejšie, menšie zvieratá v prírode. Som mal teraz v lete prísaté kliešťa na boku a dostal som z toho boreliozu, takže som potom pol roka musel sa liečiť. Nemohol som chodiť darovať krv ako dárca krvi. A je to nepríjemné, oveľa mi to prišlo horšie ako nejaký medveď, ktorý možno zavrčí. Ale každopádne ten sprej je výborná vec a ja bez toho do lesa nejdem. Hoci som ho ešte nikdy nepoužil. No, u nás je medveď taká dosť veľká téma, aj v médiách sa teda často Poľana pretriasa ako také veľmi zamedvedené miesto a preto je zaujímavé teda, že práve ty si tu až natáčaš na tej Poľane a vieš povedať, stráviš tam mnoho hodín, mnoho dní, aj týždňov, možno času. Tak ja si myslím, že tvoj pohľad na to, že či tam teda ich je veľa, alebo ako sa správajú, je asi celkom relevantný. Tak keby si ty mal tak zhrnúť, že čo si ty myslíš na základe tých tvojich skúseností o medveďovi ako živočíšnom druhu a o jeho fungovaní na Poľane, tak ako by si to asi... Ja sem chodím dobre 25 rokov, čo som objavil Poľanu, ja odtiaľ to nepochádzam, mám to sem 200 km tam od Piešťan. Tak keď som začal chodiť, bolo ich maličko menej, alebo som možno nebol tak skúsený, nevedel som ich úplne dobre nájsť vždy. Nie, že by som teraz každý deň videl medveďa, hoci som tu skoro 2-3 krát do mesiaca, teraz som tu na 2 týždne, tak posledného medveďa som videl, myslím, v marci. Mám na ne buď šťastie, alebo chodím niekam, kde nie sú. Medveď je vlastne vrcholový predátor, ktorý ako taký sa nejakým spôsobom to, čo počujeme, premnoženie, on sa nedokáže premnožiť, pretože fungujú isté samoregulačné mechanizmy u tých medveďov a je ich len toľko, koľko ich uživí dané prostredie. Pokiaľ je potravy dostatok, tak sa rodí dostatok mláďat, pokiaľ je potravy menej, tak sa rodí menej. Bohužiaľ tie medvede si zvykli konzumovať tú potravu, ktorú im ľudia ponúkajú, hoci možno nie úplne úmyselne, hlavne sú to teda tie poľnohospodárske plodiny, ktoré ich neuveriteľne lákajú a možno aj preto majú tie medvedice podstatne viacej mláďat, než mávali niekedy v minulosti, že sa vykrmujú na tej kukurici a potom proste možno aj viacej vidieť, pretože sú bližšie k tým ľuďom, tá kukurica je okolo miest a vidiniek, takže ich viacej vidíme, ale početnosť tých zvierat, jednak by to mala dokázať nejaká štúdia, ktorá by sa mala urobiť vedecky a spočítať ich na základe nejakých genetických analýz, čo sú vlastne zber nejakých chlopkov alebo trusu tých medveďov, z čoho potom vedci dokážu vypočítať nejaký celkový počet tej populácie.
Takže tak. Ty si vlastne nadniesol v tej predchádzajúcej hodine tú tému spájania ľudského pachu s potravou. Lebo však možno viete, že medveď má veľmi citlivý čuch, ešte oveľa citlivejší než pes. Takže vlastne mohlo by to byť tak, že človek, ako teda keď začali, povedzme aj tí fotografi, keď sme sa bavili o fotografoch, ale aj polovníci, alebo proste z rôznych iných dôvodov, keď sa začala od určitého času vyskytovať v lesoch potrava, ktorá je atraktívna pre medvede a nachádzal sa na nej ľudský pach, mohlo to podľa teba spôsobiť zmenu správania tých zvierat, respektíve, že pritiahnuť ich nejako bližšie k ľuďom, tým poliam? Je to celkom isto jeden z dôvodov. Keď hovoríš o tom čuchu, tak vedecky je zistené, že medvede majú až 2500 krát citlivejší čuch, ako majú ľudia. Je to veľkosťou tej plochy, tej sliznice nosovej. Takže oni naozaj cítia také drobné niancie, ktoré my si vôbec nedokážeme ani predstaviť a ten ľudský pach tam určite zostáva. Čiže môžeme aj nejako prispieť teraz k zmierneniu týchto komplikácií, napríklad tým, že si budeme dávať pozor, aby sme nič v lese nevyhodili, čo by tam, na čo by mohol uspieť. Presne tak, nemalo by sa nikde vyhadzovať nejaké biologické zbytky za dedinu, za plot, nahnité jablka a podobne, do komposteru a podobne, alebo nebudú aj nejaké uhynuté zvieratá, čokoľvek, čo by tie zvieratá lákalo vyššie. Dobre, tak ďalšou veľkou šelmou, ktorá žije na poľane, je vlk. O tom si vlastne natočila jeden z tých dielov tej tvojej série. Môžeme si pozrieť teraz také krátke videjko o vlkovi a potom sa to trošku na vlk. Tak vlk je veľmi plachý. Na tento záber som čakal asi týždeň pri takom potôčku a je tam taká bobria hrádza, tak tí bobry tam lákali a prebehol tam ten vlk. Je zaujímavé, že on vlastne aj tie bobry dokáže zloviť. Je to taká pomerne bežná potrava, nie úplne na Slovensku, ale kde v Kanade alebo na severe lovia pomerne bežne. Čo sa týka našej oblasti, tak vlk loví veľké kopytníky, najmä diviaky a jeleniu zver, nejakú srnku chytí. Takže je to jeho prirodzená potrava a pomáha nám ľuďom vlastne v tom ohľade vlastne zachraňovať les, keď to tak mám povedať. Tých zvierat sa zdá, že je príliš veľa na to, aby sa tu prirodzene rozvíjali lesy bez toho, aby sme ich museli vysádzať nové stromčeky, aby vlastne rástli tak, ako rástli niekedy v minulosti. A keď vidím väčšinu tu našich pralesov na polane, tak si vravím, že tu museli vyrastať v období, kedy bolo nie že o polovicu menej jeleňov, ale že ich bolo možno len 10% alebo nejaké také drobné číslo, pretože dnes vlastne v tých pralesoch žiadne mladé stromčeky nedokážu vyrásť do dospelosti. Oni sú zožraté, oni sú odšúchané od tých jeleňov, hlavne teda atraktívne stromky, ako je jedla. Dnes na polane rastie vzácne veľmi stará drevina, z ktorej sa vyrábali luky. Je to tis, ktorý ešte dorastá, ale mladé stromčeky zožerú všetky zvieratá, vôbec nemajú šancu sa rozmnožiť. Ten vlk je práve našim pomocníkom k tomu, aby ten les mohol fungovať tak, ako fungoval vždy, aby tie zvieratá, pokiaľ oni vojdu do nejakej časti lesa, kde sa zdržia treba z 2 týždne, tak oni tam zožerú komplet všetko. A ten vlk, keď ich nájde, že tam sú nejak sústredené, tak ich preženie, nedovolí im sa nejak príliš zdržiavať na jednom mieste. Aj týmto vlastne pomáha udržovať tú rovnováhu ekologickú, čo sa týka rastu toho samotného lesa, pralesa. Čiže ty vlastne, keď ideš natáčať do prírody a vidíš, ako sa tam prirodzene správajú tie vlky, keď teda máš šťastie a nejakého vidíš, tak pozoruješ tam práve toto, čiže tieto interakcie aj s tou vysokou zverou a vlastne vieš, že teda ten vplyv vlka na formovanie krajiny je zásadný, hej? Čiže tam, kde sú vlky, tak tam majú šancu prežiť aj lesy. Ja chodím aj po iných miestach, nie na Polanu. Veľmi pekné, obľúbené miesto je na pohraničí Poľsko, Ukrajina, Slovensko. Tam sú tzv. Vlčie hory, sa tomu hovorí starým názvom.
Je to pohorie Poloniny a Biešťady, vlastne prepojené veľké územie. Sú to dva národné parky, vlastne aj na ukrajinskej strane tretí, kde je vlastne, dá sa povedať, také najväčšie územie chránené tu v našej oblasti a žije tam veľká populácia vlkov. A zároveň tam stále vidím obrovské jelene s obrovskými pánmi. Aj napriek tomu, že vlastne je tam najviac tých vlkov. Takže také akože myšlienky, že vlky zožerú všetky jelene a všetky najkrajšie, myslím, že to nie je úplne pravda. Vlky lovia predovšetkým slabšie zvieratá, ktoré sú treba zranené. Mne sa podarilo nafilmovať veľakrát diviaka, ktorý nemá nohu. A žil, dokonca to bola diviačica, ktorá mala mláďatka, tie maličké za mnou chodili a ich mama mala iba 3 nohy a vychovala tie mladé. No, tú nohu zrejme prišla niekde na polovačke, kde do nej strelili a trafili ju nejak špatne a mne sa to zhojilo a prežila. Tak takéto zviera by vlky boli určite prednostne. No, dobre, a my sme teraz v pastierskom kraji, tu má vlastne pastierstvo dosť veľkú tradíciu a veľmi tu prežíva taký ten názor alebo pohľad alebo aj narratív, že vlk je vlastne škodca, čo sa týka pastierstva, že chodí, uchytí ovcu, proste rozhodenie stádo, niekedy až masakruje a že teda vlastne vlk je nepriateľom ovčiarstva a teda nášho tradičného spôsobu života. Mal si niekedy možnosť pozorovať aj niečo takéto? Ak áno, tak čo si myslíš príčinou, ak nie, tak... Mal som možnosť tráviť niekoľko dní na severnej strane Polany, na polnickej strane, kde sa tiež dosť chovajú ešte ovce, možno najviac celej Polany. Hovoria, že to je bukovina, tak tam sa pasie vlastne na morskej výške okolo 1000 metrov, tie veľké vlky. A strávil som tam niekoľko dní vedľa bačov, práve preto, že mi vraveli, že sem chodia vlky a behajú nám okolo tých stád. Lenže bačovia boli celkom slušne pripravení, oni majú takých tých veľkých bielých psov, dokonca tam majú tabulky pre turistov, aby sa príliš k nim nepribližovali, nie že by ich zaútočili, ale tí psi si chránia práve tie ovce, nech berú ako súčasť svojej rodiny. A dôležité vlastne, aby tie psíky, ktoré sú pri tých ovciach, vyrastali od malička s tými zvieratami, oni proste berú naozaj ako svojich súrodencov. Ak sa tam približí nejaká šelma, môže to byť aj medveď alebo vlk, tak veľmi účinne bránia tie stáda. A je to určite jedna z ciest, ako s tými zvieratami spoločne koexistovať a vytvárať akoby vzájomný vzťah, taký win-win, každý má právo na to byť. Sú ešte rôzne štúdie vlastne preukazujúce práve to, že vlky, pokiaľ útočia na hospodárske zvieratá, na ovce alebo podobné domáce veci, tak sú to predovšetkým zvieratá, ktoré nemajú možnosť alebo nemajú naučené loviť tú divokú zver. A dosť často je to práve z dôvodu toho, že rodičia, alebo sú to mladé vlčatá alebo vlky, ktoré nejak proste nezískali tie skúsenosti z dôvodu toho, že ich rodičia proste nejakým spôsobom zahynuli. Dnes zahynie veľa zvierat, aj keď si to neuvedomujeme na cestách pod kolesami, ale oni vlky prebehnú 200 km za deň, oni majú obrovské územia a častokrát práve bežia cez cestu niekde alebo železnicu a veľa ich proste zahynie kolesami kamionov a podobne. Medveď vlastne už často ide zo sveta práve toto cestou, alebo medveďatá, preto sa vždy uvádza, že v dospelosti sa nežije ani nie polovica tých mladých, ktoré sa narodili, no keď máme medvedica 4 mláďatka, tak dospelé môžu byť treba zmenúvé a je to ďalší z faktorov regulácie. No pokiaľ vlastne tie vlčatá sa vyvíjajú bez rodičov, tak oni hľadajú takú najľahšiu potravu a najľahšia potrava sú nechránené ovečky niekde v nejakej ohrádke, takže to je práve pre nich lákavé. No. Preto je dôležité, aby tie vlčie rodiny, lebo vlci sú tak ako my ľudia. A až neuveriteľné, koľko toho máme s nimi spoločného, oni sa starajú veľmi citlivo o tie svoje mláďatka. My sme v rámci natáčania práve filmu o Polane máme možnosť objaviť jedno miesto, kde boli maličké vlčatka, boli tam 4, to sú také krásne šteniatka, ako proste malí vlčiaci. A oni vždy
vlci nie sú také, že by boli v nejakej jaskyni, ale oni si vyhrabujú pod nejakým vývratom len takú trošku ako priehodinku, tam tá vlčica ich porodí, kým sú maličké sniny, ale keď už sú také odrastené, také dvojmesačné, také na pohranie, tak už ich tam nechávajú samotné a dospelí lovia. A s tým, že loví otec a matka a niekedy s nimi lovia ešte tí súrodenci z minulého roku, pokiaľ sa ešte s nimi zdržujú. A všetci títo členovia svorky nosia potravu práve tým vlčatám. Pre vlky je alfa omega vlastne vychovanie tých mladých. No a pokiaľ sa stane napríklad to, že toho vlča niekto zastrelí dospelého, no tak tie vlčatá jednak môžu, pokiaľ tá svorka nie je veľká, že to je proste len samec so samicou, tak môžu tie vlčatá zahynúť, alebo ak teda by ich vychovávali nejak špatne, tak, alebo nevychovávali, napadnú to správne. Čiže vlastne dôležité pre to čo najmenej konfliktné spolužitie človeka s vlkom je to, aby sa nerozbíjali vlčie rodiny, pretože vlk ako plaché zviera sa nebude približovať k človeku, pokiaľ má dostatok svojej prirodzenej divej koristi, ale musí vedieť, ako ju má uloviť. Čiže keď ten starý vlčí pár rodičovský dokáže naučiť svoje mláďatá loviť tú prirodzenú potravu, čiže tie veľké kopytníky získa z toho les, a nebude nám ohrozovať stáda a vlastne všetko bude v rovnováhe. Čiže potom, keď sa vlky teda však stane sa naozaj, že na ceste, ako hovoríš, alebo keď sa odlovia, tak ak sa loví nevyberavým spôsobom, čiže totiž poľovníci vravia, že je vlkov určitý počet a možno by nám ich stačilo menej a že teda nejako ich vytriedíme. A robia to momentálne u nás tzv. Kvótovým lovom, to znamená, že sa stanoví určitý počet vlkov a ten sa môže odloviť a nikto sa nestará o to, aké vlky sa lovia. Čiže ak už teda by išlo o reguláciu populácie, tak by sa mali odlovovať potom tie odrastené štence, ale v žiadnom prípade nie je ten rodičovský pár. No, môj názor na lov vlkov je akože úplne, že pre mňa je to nepriateľné, ale vieme, že sme tu rôzni ľudia z rôzneho aj domáceho prostredia alebo kultúrneho pozadia a jednoducho je tu aj poľovnícka oblasť, proste niekde si to cení. No, ale teda, že ako to spraviť potom v tom prípade tak, aby to neuškodilo viac. Podľa môjho názoru, keď poľovník príde a zabije rodičovský pár, tak sa tým vôbec nezníži pravdepodobnosť škodenia tým stádam, ale práve že zvýši. Ja to otočím na druhú stranu, ja chcem sa vyjadrovať, či je lepšie zabiť vlča, ktoré má teraz v tomto období 4 mesiace, ako stále ešte také krásne šteniatko, ktoré by si človek pohľadkal a predstav si, že by si ho teraz niekto odstrelil. Na druhej strane si nemyslím, že by to bolo nejak atraktívne práve pre tých lovcov, ktorí tie vlky chcú zabíjať. Pre nich je asi zaujímavejšie zabiť toho veľkého, sivého, starého vlka. No a tým pádom rozbijú tú rodinu a vznikajú tie problémy, o ktorých sme hovorili. Ja sám som s bratom vlastne aj hospodárom a chováme dobytok, obhospodarujeme spustu lúk, ktoré kosíme. A máme neuveriteľné problémy tam u nás máme Karpatov, kde vlastne vlk sa zatúval veľmi vedine, s tým, že máme lúky rozrité, ale strašne odvíjať. Tie zvieratá sú neuveriteľne premnožené a ja keď idem traktorom niekedy, že kosím tú lúku, tak je tam 100 meter do výšky, keď mi to koleso behne do nejakej diery. A nikto mi práve, čo sa týka treba spolovníkov, žiadnu náhradu za to, že mi diviaky poškodí, si tieto veci nedajú. A naopak by som uvítal, keby tam tie vlky boli nejaké diviaky troška rozháňali, aby mi tam nechodili každú noc práve riť. Čiže pre teba vlastne ten bol výbol pomoci? Určite. Dobre, teraz mi vypadlo, ja som sa ešte niečo k tým vlkom chcela spýtať. Tak možno sa k tomu vrátime, dobre. Takže tu máme také akože strašne zaujímavé dominantné zvieratá, áno, ale máme aj tu iných. Ja niekedy, keď chcem vedieť, či sú vlci niekde v lese, tak oni vlastne sa spolu tak dohovárajú. Určite všetci viete, jak sa vlci komunikujú. Je to jednak tým tachom, že niečo niekde dočúrajú, ale hlavne hlasom. A mne sa podarilo na poláne nasnímať zvuk, že som sa dostal do takej doliny, kde vlastne som počul úžasné zavíjanie vlkov, bolo tu normálne cez deň. Dúfam, že pustím ten správny.
často sa mi stane, že sa mi práve takto, keď pustím ten zvuk, tak tá svorka ozrie. Oni si myslia, že tam je nejaký člen a začnú zabíjať. Ale nie je to pravidlo. Vorka stretnú je naozaj veľmi veľká príležitosť alebo veľká výnimočnosť. Viete, kto bol posledná ľudská obeť vorka? Červená červočka. Nie, takže ja viem, že ľudia majú z toho rešpekt, ale vork je veľmi plaché zviera, oni sa zďaleka majú častokrát veľmi veľa prípadov vôbec neubí. Žiová skôr. Čiže nie je to tak, že idem do lesa a teraz obstanem asi vorka vlkov a zostane zo mňa iba taký prehnaný. Keď som pri tých zvukoch, Janka, ja možno deťom ešte takisto dám taký dobrý tip, ako treba zvečer pozorovať vtáky a nočné vtáky, to sú sovy, že jo? My tam máme pripravené, myslím, úrovky. Úrovka je vlastne najväčšia sova, ktorá žije v lesoch. Ja som včera našiel jedno pekné pierko, keď som sa tu mohol na vrchole. Také pierko, a chcete dajte si kolovať, nekúče to, môže si ho aj nechať. Úrovky sú zhruba takto veľké sovy, sú to naozaj veľmi pekné. To meno Urálka je vlastne z toho, že oni sa sem šíria z východu, ale už dlhodobo obývajú aj slovenské Karpaty a Olana je tiež jedným z nich domova. Máme pripojenie. Tak môžeme, hej? Môžeme, mi čakáš. Hej, čakám. A keď chcem vedieť, kde tie Urálky sú, tak zase použijem ich reč a privolám ich. Práve takto mi priletel, ja som mal na strome pripnutý ten reproduktor, bol som schovaný v tom stane. To si húkal, hej? Pustil som húkanie a tá sova sa prišla pozrieť, kto tam húka, čo je tam za konkurencia. Ale tam ešte počuli, ale niekde v pozadí, lebo to bolo v septembri. Videli ste už slovíčku niekto nikdy? Asi také tie bežné, čo sú asi blízke. Existujú sovy, ktoré sú dosť často na sídliskách. Sú tam myšiaky, ušaté, je vlastne vyhľadávajú doslova prítomnosť takýchto smrekov niekde. Ja dosť často ich vidím niekde na školských zboroch, rozpolované vinčeky, kde máte takú možnosť? Ešte neviem, my sme pozorovali vederice, tie máme naozaj celé. Ak ste z námestia Mieru, tak tam za potokom máte tieto sovy. Hej? No. Viete to dosť často? Áno. Urálky sú také vznešené. Viete, prečo majú tie pierka takto okolo tej tváre? Ešte takú tú tvárovú masku, čo sa tomu hovorí? Vlastne s tým zachytávajú viac tých zvukov svojej koristi. Takže keď niekde šuchoce myška, tak tie pierka okolo tej tváre vlastne im pomáhajú. Čiže ako keď príjmaš signál zo satelitu, tú parabolu, tak oni majú tie oči. Áno. Lebo oni nemajú ušnice, tak ako majú cicavce, keď máte cicavce, ktoré majú veľmi dobrý sluch, väčšinou majú také uchále, no ale vtáky nemávajú, tak oni musia mať ušnicu, nemajú. Takže urálky zubry to zatiaľ nemáme na chovanie, prichodím na kartu na niekoľko. No a teda, keď sa vtáčiko zastavíme, tak teda chodíš natáčať sovy, hej, potom to bol ten ďubník, toho si môžeme ešte tiež pustiť. Chceš povieš niečo o ďubníkovi? Poviem, hej, pustí ho, ďatlik trojprstvý je najmenší ďateľ, ktorý žije na polane, je to veľmi vzácny vták, ale nie ho príliš často vidieť. Tento, ktorého máme na videu, to je samček, oni sa dajú rozoznať, či ide o samčeka alebo samičku, podľa toho, že samček má žltú hlavičku a samička má takú sivú, tá nemá žiadne sfarbenie výrazné. Je v podstate celá rovnaká, len bez tej žltej čiapočky. Jeho špecifikum je, že vlastne on potrebuje vyslovene mŕtve
drevo, mŕtve smreky. A preto ja mám vlastne dosť často, v podstate len na miestach, kde vlastne tie mŕtve stromy sú, a kde ich človek nechá v podstate dožiť aj po smrti. Tie stromy sú väčšinou v pralesoch a v prísne chránených rezerváciách, takže to je jedno z mála miest, kde tieto vtáky môžete vidieť. Naozaj sú veľmi úzko viazané na ten mŕtvý les, kde vlastne hľadajú larvy, väčšinou vykožú. Čiže vlastne v bezzasahových územiach, pretože na tých bežne obhospodarovaných plochách alebo porastoch, tam sa väčšinou takýchto strom mŕtvych považuje za nežiaducí. Tam zavádzia, okamžite sa odstráni a tým sa vlastne likviduje biotop pre takéto. Takže ich je naozaj na Slovensku málo. Sú veľmi vzácne, to je najvzácnejší zatiaľ na Slovensku. Dobre. Mňa by zaujímal tvoj názor, keď sme hovorili o tých chránených živočíchoch, že ako sa postaviť k tomu, to je taká filozofická otázka, alebo také zamyslenie, že keď máme viacero tých chránených druhov a navzájom oni sa lovia, že vlk môže uloviť, alebo rys nejakého iného chráneného živočícha, či to človek má do toho zasahovať, podľa toho, že čo my považujeme za chránenejšie, alebo to necháme na prírodu a budeme chrániť tie procesy, ktoré prebiehajú v prírode. Ako sa k tomu máme postaviť? Ľudia máme stále tendenciu nejak zlepšovať tú prírodu a zasahovať do toho. Musíme si uvedomiť, že my ľudia sme na svete niekoľko desiatok tisíc rokov. V podstate posledných 2000 rokov tak nejak rozumne uvažujúci. A tie zvieratá tu žili stáročia pred nami. A vyvíjali sa vzájomné väzby medzi korisťou a predátorom. Takže nikdy sa nedošlo k tomu, že by niektorý druh svoj predátor vyhodil. To je evolúcia. Naopak sa vlastne vyvíjali ďalšie a ďalšie. Už viem, čo som chcela teraz sa spýtať. Či sa vrátime k tým bocianom, ale keď vravíš k predátoroch a koristi, tak ty si na začiatku spomínala, alebo teda niekde v tých skorších minútach, že medveď sa nemôžu premnožiť, že má tie samoregulačné mechanizmy. A potom si spomínal následne premnožené diviaky a premnožené jelene a premnožené srnky možno. A ono to pre bežného človeka je také medúce, pretože bežne normálne všeobecne vzdelaný človek má asi takú predstavu, že zvieratá sú zvyknú množiť, koľko sa im dá, a že teda pokiaľ ich nič nereguluje, alebo nikto nemajú nejakého predátora, tak sa budú množiť do nekonečna. To by možno, že teda pasovalo na tie diviaky, alebo na tie jelene, ale zrazu to teda nepasuje na medveďa, ktorý sa akože vie regulovať sám, alebo možno aj na luka by to nemôže pasovať. Tie vlky sú teritoriálne, oni vlastne si držia tie rodiny a chránia svoje územia, takže pri tej ochrane dochádza už často k usmrteniu treba z iných jedincov. Vlky naozaj si bránia to svoje územia, dokážu vlka z inej svorky aj dohrísť, takže zomrie. Čo sa týka diviakov, tam naozaj tá explózia populačná je veľmi dramatická, pretože oni rodia neuveriteľne veľa mláďat. Tá diviačica môže mať až 13-14 mladých prasiatok, čo je neuveriteľný nárast tej populácie. A už dnes vlastne, keď majú dostatok tej potravy, tak rodia dokonca niekoľkokrát za rok. Že to už nie je to pravidlo, že rodili vždy na jar, už majú mladé stokrát aj na jeseň. Takže explozívne to rastie. No a na druhej strane zase sa zvyšuje riziko rôznych ochorení. Práve pokiaľ je tých zvierat veľa, tak medzi nimi sa dokáže ľahšie šíriť nejaká nákazlivá choroba, čo je typické pre diviaky. Že vlastne potom vlastne príde ten mor a spôsoba tých zvierat uhynie. A je to vlastne škodlivé aj pre ľudí, lebo uhynú aj domáci. Vlastne dôležitá informácia je, že vrcholové predátory, to sú tie, ktoré už nikto ďalší neloví, sa môžu regulovať nejako medzi sebou a teda u medveďov dochádza k tomu usmrcovaniu mláďat tými starými samcami a vlci si to zasa riešia to teritorium, hej, že teda, že konkurenčného vlka, keď vleze na územie, tak sa ho zbavia, hej. No, takže toľko k tomu, že
Áno, existujú živočíšne druhy, ktoré sa môžu premnožiť, dokonca sa aj cyklicky premnožujú, ale vrcholoví predátori medzi ne nepatria a nepotrebujú človeka na to, aby reguloval ich stavu. Ja sa teším, pretože túto jeseň sa zrejme premnožia lesné myšky, to sú tie ryšavky, oni sú strašné zlatička, to sú nočné živočíchy. Ryšavka je taká najväčšia myš, ktorá žije v lese, ešte sú tam hrdziaky. Má také veľké oči a veľké uši, vyzerá trošku ako taká pidi veverička doslova, s tým, že má chvostík na veľmi. Oni sa premnožujú, respektíve ich populačná krivka rastie vždy, keď sú lesné plody. Tento rok vyzerá, že bude veľa bukvíc. A keď bude veľa tých myšiek, tak oni sa množia čo 2 mesiace, sú mladé, takže ona má aj 5-krát za rok tá samica mladé, 5, 6, 7 myšičak. A už za 2 mesiace sa tie mladé znova množia, takže to proste strašne narastá. A práve toto má ten efekt na to, že vlastne v prírode budúci rok očakávame veľmi veľa mladých sov. Sovy tiež čakajú na to, kedy majú dosť potravy, oni nezahniezdia každý rok. Ja som pozoroval úravky, mimochodom úravky sú veľmi verné svojmu takému územiu a keď ju tam vidím jeden rok samčeka so samičkou, tak už mi stačí len hľadať, či majú niekde hniezdo. Dá sa to nájsť podľa toho, že napríklad voči menšej sovičke na polani žije takáto malá sovička. Včera som ju videl, je to kuvíčok vrabčí, to je taký malý škriatok, ale je neuveriteľne drzý a ja keď mu niekedy zapískam práve na tom reproduktore, tak on hľadá toho svojho soka. A keď to mám pri sebe, tak mi lietá okolo hlavy doslova, že proste je až nebezpečný. No a vlastne mám príhodu ešte s úravkami. My sme práve do filmu o divokej polane našli hniezdo v takom starom buku a strávili sme tam niekoľko dní s bratom natáčaním. Tie mláďatá už boli tak rôzne po vetvách a dospeli každú hodinku, doniesli myšku. My sme vždy mali namierenú tú kameru, že sme videli, a tam je pekné soviča, tak sme tú kameru namierili, pretože sme chceli nasnímať, ako tú myšku doniesie samica a zožije. A vždy samozrejme doniesla niektoré iné, tam bolo 6 mladých, takže sa to tak malo, ale nakoniec sme natočili. No nič menej, raz sa mi stalo, že som tak stál za tou kamerou a zrazu som dostal strašnú takú facku, čiapkami takto odletela 2 metre. A tu ten samec tej urálky proste na mňa zaútočil. Som nakedy tak dodriapaný, keď úplne mi tiekla krv, to bolo v covide, tak sme všetci nosili tie dezinfekčné spreje, tak som si to s tým nastriekal, lebo oni majú v tých pazúroch dosť akoby baktérií a nečistvot. Tak prežil som, ale musím sa pochváliť, že práve urálka ma napadla asi ako jediné zviera na polane zatiaľ. Takže premnoženie myšky budeme asi svedkami veľkej populácie sovičiek. Dobre, máme ešte posledných 9 minút, takže máme tu ešte nachystaného bociana, krátku ukážku a bocianom asi aj skončíme, pretože aj v rámci zelenej školy máme naplánovanú na jar aktivitu, že budete monitorovať prílet bocianov, zaznamenávať, že kedy na hniezdo, ktoré je vo vašom okolí priletel bocian. Budeme to potom aj nahlasovať tej Slovenskej ornitologickej spoločnosti. Takže bocianom by sme si uzavreli toto a potom, ak ešte bude čas, môžete sa ešte pýtať, kým zazvoní, dobre? Ja to môžem dať aj tichšie, môžem to tichšie, budem rozprávať, lebo tam je len traktor počuť. Bociany sú vlastne bežné vtáky, ktoré určite poznáte. A toto video vzniklo niekedy uprostred leta, keď už sú vlastne mladáta vychované, ale nie sú na hniezdách. Už sa tak ako sústredujú takých tých krdloch, ktoré potom spolu odlietajú. Oni odlietajú pomerne ďaleko až niekde na Blízky východ väčšinou, alebo tam vlastne niekde Irán a podobne. A pred tým odletom oni potrebujú získať veľa potravy. A najľahšia potrava je tam, kde im človek trošku ponúkne. A vidíte tu úplne krásny príklad toho, jak človek ponúka potravu bocianom, celému hejnu, bolo ich tam odhadom tak 150 týchto vtákov. To som videl raz v živote a vyskočil som z auta okamžite. Nevidel som teda na polanu natáčať niečo iné, ale keď som to videl niekde pri Topolčanoch, tak vravím, toto musím. Vy máte šťastie, lebo tu na Podpolani je podobné miesto, kde sa sústredujú práve pred letom bociany, boli tam dokonca vyššie 200 napočítaných súčasne, sú to lúky pri korytárkach, ako sa ide na Hrinovu, tak tam pri ceste
dosť často ich tam aj vidím, ale vždy sa mi počastilo tak 10 maximálne. Bol by som veľmi rád, keby sa mi 10, teda tých 200 tam ukázalo naraz. No a oni hľadajú vlastne jednoduchú potravu, ktorá žije v pôde. Tieto tam väčšinou robili hraboše, to bolo neuveriteľné, že oni tu chytili tú živú myš na pichoru, na ten zobák a zhotovili. Keď sa niekde objaví o tom, nie je to hrabošov, tak sa tam všetky zbehajú a zopávajú. Ja by som sa ešte spýtal, pred tými otázkami, ktoré určite máte pripravené všetci, tak by som sa spýtal tvoje ciele, čo by si ešte chcel na Poľane natočiť, alebo čo ťa tak láka tu? Prečo sem ešte chodíš? Čo ťa tu láka? A Poľana ma schytí, alebo ja si myslím, že ma tak nejak schytila, ono tu funguje taký ten, hovorí sa tomu latinský genius loci. Tá krajina má vlastne niečo také v sebe, že to raz skúsiš a jednoducho už proste nič iné ani nechceš. Lákajú ma stále tie šelmy, ktoré sú veľmi plaché a ich veľmi málo, ale kedy sa človek k ním dostane. Strašne by som chcel nasnímať nejaké pekné zábery rysov, rysíce s mladými. Minulú zimu sa mi podarila veľmi pekný záber na takej skale. Vyšla vlastne samica a dve malé kotiatka, už také odrastené sa tam šúchali do seba, mravčali a vrňali. Ale toho by som chcel ďaleko viacej, len je to časovo veľmi náročné a musí mať človek aj šťastie. Dobre, ďakujeme. No a teraz, ak vás niečo zaujalo, alebo sa chcete ešte niečo spýtať ohľadom prírody, natáčania, ochrany prírody, tak nech sa páči. Máte výnimočnú príležitosť pýtať sa naozaj odborníka. Hoci čo vás... Alebo ak sa niečo pýtať, tak povedzte, že či ste sa ktorá informácia vás zaujala, alebo čo vás zaujalo z týchto 2 hodín, že čo ste možno nevedeli, alebo ste radi, že ste sa dozvedeli. Či všetko ste vedeli? My sme tu cez prestávku diskutovali, bol som prekvapený, koľko otázok sa nazbieralo, to som veľmi rád. Ja teraz robím na jednom projekte, ktorý bude Čechách, ale vlastne aj na Slovensku na taký veľký film a bude to o živote vo vode, čo je pre mňa nová vec. Ja som väčšinou behal po horách a takto. Tak teraz celé leto som trávil na rôznych kanáloch Dunaja, kde sú bobry. A tie bobry sú tiež úžasné živočíchy, majú väčšinou takú nočnú aktivitu, dosť ťažko sa to natáča na kameru. Ale práve keď boli najkratšie dni v roku, asi deti vedia, kedy je najkratšie, teda najdlhšie dni obrácené. Najkratšie noci, vtedy sa dajú zahliadnúť aj za denného svetla. Na tom letnom slnovráte som tam naozaj spával pri tom Dunaji malom. Takže bobríky, učím sa s nimi, ja som tie zvieratá. A plánuješ sa aj potápať a točiť aj ten podvodný svet? Potrebujeme aj podvodný záber, do toho máme to v scenári napísané od režisera, takže určite, ale to zrejme dáme nejak. Je to výzva. Takže vlastne ty, keď ideš natáčať nejaký film, tak máš nejaký scenár približný dopredu určený a potom do ňoho zbieraš zábery, lebo ja si myslela, že to človek ide do prírody, natáča a potom prelíš, no toto som natočil, toto takto nejako poskladám. Takže nie je tak, hej? Nie. Aha, čiže... Musí byť predstava, čo by malo byť. Tak teraz chcem natočiť Jelený súboj, ale zatiaľ sa mi to nedá. Prepáč sa. Dobre, tak ďakujeme pekne. Asi by sme to už ukončili. Tak ak nemáte teda otázky, tak môžeme Keď to dostanú, kde je skôdne, si to prešmírujte. No. Ja som tam aj spal, už mi trčali nohy, možno to je krát. Hej. Takže ďakujeme, môžeme zatlieskať. Ďakujeme za... Môžete si poznačiť, mali sme možnosť rozprávať s pánom Rastislavom Dobrovodským, hej? Čiže keď budete vidieť na budúce v telke niektorý z jeho filmov úžasných, tak budete vedieť, že s týmto človekom sme sa už stretli.